Nahrávaš to? Dobre, lebo toto je naozaj dôležité. Dobrý deň, pozdravujem zo Štrasburgu, kde sa pred chvíľou ukončilo hlasovanie o zmene Európskej únie na federáciu. Bolo to nesmierne dôležité, historické, ale aj veľmi náročné hlasovanie a poviem vám na rovinu, ja som z toho zdrvený, zdesený, lebo to, čo sa dnes schválilo, to sú čisté šialenosti. Dovolte mi to vysvetliť, mám to zapísané, je toho veľa, lebo sa to hlasovalo v stovkách pozmeňovacích návrhov. Prvým hlavným bodom je, že Europarlament schválil návrh uznesenia zámeru transformovať Európsku úniu na vojenskú úniu bez práva veta pre jednotlivé členské štáty. Doslova na federáciu, kde jednotlivé členské štáty nebudú môcť vetovať a všetko sa bude môcť v Európskej rade schvaľovať len kvalifikovanou väčšinou. To znamená, že o všetkom rozhodnú de facto vládne strany v najväčších, najsilnejších európskych štátoch. Ďalej sa má Európska komisia premenovať, zmeniť na Európsku vládu, majú to nazývať, že Európska exekutíva. Európska únia má získať a mať oficiálneho prezidenta a vedenie Európskej únie si má samo možnosť vyberať jednotlivých európskych komisárov alebo exekútorov, alebo ako sa to bude nazývať, proste ministrov, ktorí budú zodpovední za jednotlivé rezorty. Má sa, ako som spomínal, zrušiť právo veta v rámci najdôležitejších politik. Imigračnej politiky, zahraničnej politiky a daňovej politiky. To znamená, aby sa odtiaľto určovalo všetko, čo na Slovensku bude platiť. Má sa vytvoriť spomínaná vojenská únia. To znamená, má byť Európska armáda, samozrejme pod vedením Leyenovej alebo Bruselu, ktorá bude robiť poriadky po Európe a možno aj niekde po svete, kde si to slniečkári zmyslia. V rámci európskych zmluv navrhuje Europarlament vymazať slova muž a žena, totiž toto sú zastaralé koncepty, a majú sa nahradiť rodovými definíciami, to znamená rodovou rovnosťou. Niektorí dokonca požadovali v rámci pozmeňujúcich návrhov aj tzv. Rodovo responsívne rozpočtovanie, to znamená, že štátne a iné rozpočty sa majú rodovo responsívne navrhovať, aby to bolo vyvážené podľa nejakých kvót. Neviem presne, čo to znamená, lebo to normálny zdravý rozum pochopiť nemôže. Má sa posilniť ďalej Európska prokuratúra. Má sa posilniť prisťahovalecká politika, aby dokázali lepšie vykoreniť našu identitu, naše tradície a naše korene. Má sa ovládnuť alebo premiestniť kompetencia rozhodovať o zdravotníctve do Bruselu, Európskej komisii, alebo teda Európskej ponovom exekutíve, ktorá bude lepšie rozhodovať o zdravotníctve a my predpokladáme, že bude rozhodovať tak, ako rozhodovali počas pandémie. To znamená, že budú zneužívať strach ľudí o zdravie, o život na to, aby dokázali lepšie ovládať masy. Európska únia má získať takisto aj kompetencia a kontrolu nad oblasťou vzdelávania, nad vysokým a ostatným školstvom, aby jednoducho mohli vymývať mozgy deťom, mládeži, študentom so svojou zvrátenou, dúhovou a gender ideológiou. Hlasovanie o tomto zámere transformovať úniu na v podstate novodobú federáciu bolo veľmi tesné a hlasovalo za tento návrh dnes po obede 291 poslancov a 274 bolo proti. To znamená, že prešlo to na europarlamentné pomery len veľmi tesne, iba o 17 hlasov, čo je naozaj že v týchto pomeroch o vlások. Zo Slovenska za túto zvrátenú správu alebo tento návrh hlasovali a proti boli konzervatívci. Ja som samozrejme bol nielen proti, ale aj v pléne tu som vystupoval veľmi tvrdo proti tejto správe, som sa tam hádal s nimi. Čo ma ale sklamalo a som z toho znechutený naozaj je, že na hlasovanie neprišli. Hlasovaní o tomto bode, nie že neprišli, oni ušli a zmizli z pléna. Hlasovania sa nezúčastnili. Poslanec Polák a Smeráci. Poslanec Polák, ktorý je členom Matovičovho združenia, no nie už Olano, premenovali sa na Slovensko, ale tu, keď sa hlasovalo o tom, či sa Európska únia zmení na federáciu, tak on tu proste nie je. Pán Polák, vy by ste sa mali premenovať aj s Matovičom nie na Slovensko, ale na Brusel s tou vašou trápnou schránkovou stranou alebo firmičkou. No a Smeráci, pani Beňová, Neveďalová, pán Hajšel, ktorí dnes odišli z pléna pred hlasovaním, čím znížili kvórum a práve tých nešťastných 17 poslancov rozhodlo o tom, že toto prešlo. Znížili kvórum. Vám chcem odkázať, že viete čo, už mám tie falošné plné zuby, naozaj. Ja ocením, keď urobíte na Slovensku niečo dobré, ale tu v Bruseli robíte falošnú dvojtvárnu politiku a keď sa treba zastať Slovenska, tak jednoducho na hlasovanie neprídete. Tí progresívci si aspoň stoja za svojimi zvrátenými názormi. Aký bude ďalší postup? V decembri sa má o tomto hlasovať na Európskej rade. Podľa protokolu alebo postupov
by to malo byť prenesené na Európsky tzv. Konvent, kde by sa lídri európskych štátov, premiéri alebo prezidenti jednotlivých štátov mali k tomu vyjadriť a mali by dohodnúť teda finálne znenie zmluv a ďalší postup, že akým spôsobom sa tieto zmluvy zmenia a Európa sa transformuje alebo netransformuje, uvidíme, na nejakú federáciu. Ja pevne verím, že sa to zastaví a naši premiéri a prezidenti z európskych štátov budú mať dostatok rozumu. Pokiaľ ja budem europoslancom, tak nikdy nebudem hlasovať za obmedzenie právomoci a suverenity mojej vlasti a občanov Slovenskej republiky a vždy budeme stať proti takým, akí ste vy, ktorí chcete obmedziť demokraciu a rozhodovanie jednotlivých členských štátov.